V tomto videu si ukážeme, ako uhačkovať takúto čelenku z mušľových vzorov. Táto čelenka je vhodným doplnkom k šatám, ktoré sme sa učili háčkovať v predchádzajúcom videu. Je to ten istý vzor, háčkovaný z oboch strán. Veľkosť čelenky zodpovedá veľkosti 1 až 3 mesiace, čiže 38-39 cm. No jednoducho si uhačkujete aj väčšiu čelenku tým, že spravíte na začiatku väčší počet očiek základnej reťazky. Uhačkujeme si reťazku takú dlhú, aký obvod čelenky potrebujeme. Dôležité je, aby bol konečný počet očiek násobkom čísla 4. V mojom prípade je to 76 očiek na obvod 38 cm. Pokiaľ chcete háčkovať väčšie čelenky, pridávajte vždy o 4 očká viac. To znamená 80, 84, 88 a tak ďalej. Takže približne máme reťazku dlhú 38-39 cm. Teraz uháčkujeme do 4. očka od háčika dlhý stĺpik. Budeme do tohto očka háčkovať vlastne prvý mušľový vzor, takže uháčkujeme ešte jeden dlhý stĺpik. Jedno reťazkové oko. A dva dlhé stĺpiky do toho istého očka. Takto sme uhačkovali prvý mušľový vzor. Teraz preskočíme nasledujúce tri očká a do štvrtého očka uhačkujeme znovu mušľový vzor. Takže dva dlhé stĺpiky. Jedno reťazkové oko a dva dlhé stĺpiky do toho istého očka. Znovu tri očká preskočíme a do štvrtého uhačkujeme mušľový vzor. Takto budeme pokračovať po celej dĺžke reťazky. Nasledujúce tri očká preskočíme a do štvrtého uhačkujeme mušľový vzor. Mušľový vzor háčkujeme dva dlhé stĺpiky, jedno reťazkové oko a dva dlhé stĺpiky do jedného očka. Stretneme sa na konci reťazky. Prišli sme na koniec. A teraz pekne nám to vychádza, do posledného očka uhačkujeme posledný mušľový vzor.
Teraz si otočíme reťazku. Teraz budeme pracovať na druhej strane. Budeme háčkovať mušľové vzory do tých istých priestorov ako na predošlej strane. To znamená sem, sem a sem. Začneme hneď týmto prvým mušľovým vzorom. Rovnako pokračujeme do všetkých ostatných mušľových vzorov až na koniec. Stretneme sa na konci. Na konci spojíme do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. To je toto očko. Tu vidíme 1, 2, 3 a toto štvrté je prvý dlhý stĺpik. Teraz odstrihneme vlnu a ukončíme. Teraz spojíme konce čelenky. Týmto odstrihnutým koncom ich spolu zašijeme. Na toto zašité miesto pripevníme kvietok alebo inú ozdobu a čelenka bude hotová.